panu doktorovi Moňilovi Vašinovi, prosím, příspěvok environmentální politika na Slovensku 1989-2019 dôraznosť na ochranu prírody a krajiny. No, ten název je trošku jiný, ale to myslím. Je to po vašom záujme, lebo ten původný zámer a záber podle toho původného názvu byl taky široký, že by se nezmestil v žádném případě ani do pol hodiny, do 20 minut, tak jsem to naozaj zredukoval, ale na tu ochranu prírody krajiny aj tak to bude pomerne dost, stihnúť. V prvom rade som rád, že sme tu a že tento zámer obrok meniť miesto konania memoriálu, tak to perfektne funguje a pre nás hlavne slovenské účastníky a účastníčky je skvelé, že takto postupne poznáme všetky národné parky. Asi tým doprava šipko, že posúvam do prvnú. No, aj samotná táto problematika, akokoľvek som ju zúžil, je nesmierne široká. 30 rokov je 30 rokov, niekoľko vlád sa tu vystriedalo, niekoľko mentálnych nastavení spoločnosti, médií a tak ďalej. Má štruktúru bohatú, aj takto by som povedal, systematickú, že sa tam to pozerať nejaká odborná hľadiska legislatívna, politická, organizačná, občianská a tak ďalej. Čiže z viacerých hľadisk je to problematika bohatá štruktúrovaná a ako je, myslím si, že všeobecne zrejme sa tu striedajú ako obyčajne v živote, v spoločnosti jednotlivca obdobia úspechov a neúspechov, tak je to podobne v tejto oblasti. Čiže z tých takových systémových pozitív by som zmienil to, že tu stále ešte tie tu na Slovensku pretrvávajú hodnoty a keď si autentickej prírody a krajiny, a keď tie stále menej a menej a rapidne ubúda. Stále to pôsobí niekoľko aktívnych environmentálnych nevládnych organizácií, ktoré sa zaoberajú aj o ochranu prírody a krajiny. A stále je tu značný odborný potenciál, ktorý už ako niečo paradoxne ťaží ešte z prednovembrových čias, kedy naozaj Československá vodná krajina, ekologická škola a nakoniec aj štátna ochrana prírody a jej metodické prístupy patrí odvážne k tomu najlepšiemu v Európe. Takže je to do istej miery aj dedičstvo minulej éry, nechcem tým nejako rehabilitovať, ale je to fakt, že vtedy sme boli pomerne poprvé. Nakoniec aj naše obidva teda národné zákony o ochrane prírody patrí prvým na svete, pokiaľ si dobre pamätám, aj čo je bilaterálny národný park Tatry a Polské Tatry patrí prvým bilaterálnym národným parkom na svete. Čiže mali sme viacero takýchto dokonca priorít medzinárodných, tých často, že dnes už sme, kde si na chvoste, tak je zlé vysvedčenie pre tú našu generáciu, ako hovoria dnešní mladí na barikádach, že všetko ste to pokazili vy. Mne sa to dosť ťažko počúva, ale na prvej strane majú pravdu, ako historie im dá sa pravdu. Ja niekde za to, že sa snažili, ale je to maslo na hlave našich generácií. Toto všetko zlo, čo sa deje okolo nás. Čiže aj systémové nedostatky, obrovské deficity v environmentálnej výchove a vzdelávaní. My tu máme niekoľko environmentálnych vychovávateľiek a vzdelávačov, takže viete asi, aký je pomer medzi Slovenskom a Českou republikou, že u nás robí presne stonásobne menej ľudí profesionálne v tejto oblasti ako v Českej republike. Napríklad asi Česká republika sa sťažuje, že to u nej, u vás tiež veľmi slabo rozvinuté, tak u nás je to presne stokrát menej. A to ešte máme Pražáka, ktorý to našťastie ťahá Ríša Medal, ktorý zastupuje Slovensko. Takže absolútne chápe povedomie o samotnom zmysle ochrany prírody a krajiny medzi decizormi. Môžem potvrdiť po 6 rokoch v tzv. Vysvetlej politike. Ale väčšina mienkotvorných osobností, čo je pre mňa možno ešte viac radujúce, že nemá, ako sa hovorí, receptory na túto problematiku, čiže keď sa aj oni s nimi bavíte o problémoch rasizmu, imigrácie, ľudskoprávnych témach, všetko možné, perfektne si rozumiete, narazíte na tú tému a zistíte, že si niekde úplne mimo a že vás považujú za nejakého extrémne zeleného. Čiže to by sa týka médií a extrémne sa široké verejnosti. Zase si vyniekli z pravidla, ktoré spomínam o chvíľu. Chronický dostatok finančných prostriedkov, ale to je také trošku relatívne, lebo keby sa naozaj efektívne využívali aj všetky tie európske zdroje, aj
všechny prostředky, které mají dostat do rozpočtu plynu, takže možná ten nedostatek nebyl taký fatální, ale fakt je, že když se to nakonec rozmíjí nadrobně a přijdete nějakou správu Národného parku a zjistíte, že nemají rozpočet nákup ceruzie alebo nějakých zápisníků, ale přitom se vykáže rozpočet miliony eur, že jdou na ochranu prírody, takže tam někde je ten rozpor, který dobře poznáme, takže to sublimování těch eurofondů a jiných verejných strojů. Další taký problém, který se dá zovšeobecniť, je ta celkovo nízká autorita štátnej ochrany prírody, za kterou si čiastočne môže samotný rezort životného prostredia, čiastočne sama šopka, ale v veľkej miere aj tá antipropaganda, ktorá tu permanentne funguje proti ochrane prírody. Čo je špecifikum Slovenska oproti Českej republike, Nemecku a iným normálnejším krajinám je to, že u nás tie správy národných parkov a CHKO sú totálna kamufláž, že tam je tam pár ľudí bez prostriedkov a bez reálnych nástrojov, bez tej okrúhlej pečiatky, ktorá vlastne má charakter úradného rozhodnutia, čiže sú to fiktívne záležitosti. U nás táto sféra nie je pod ochranou prírody, čo je podľa mňa dlhodobého názoru a desiatok interpelácií a vystúpení v parlamente, kde som to kritizoval. Jednoducho napriek tomu, že ústavná kompetencia ministerstva životného prostredia je, že má pod sebou ochranu prírody, ale najvyššia kategória ochrany prírody je v podstate národný park, ten de facto nepatrí pod životné prostredie, ale je rozdelený kompetenčne medzi lesy, neštátnych vlastníkov lesov, samosprávy a čím ďalej tým viac je podnikateľov, developerov, ako to vidíte. Napríklad v Vysokých Tatrách alebo v Jasnej Nízkych Tatrách. Čiže, ako som spomenul tým, že nemá tu okruhu pečiatku, to má charakter orgánu štátnej správy, je to vlastne aj správa, teda to je poradný orgán a potom až orgán štátnej správy, teda príslušný okresný úrad, alebo krajský úrad, sídle okresný, ako sa to múdre predstavom hovorí o veľkých Kaliňákových reformách štátnej správy, tak ten má to rozhodnuté slovo. A ten medzi časom, vďaka Kaliňákovej reforme, to meno vám hovorím, možno aj čekám niečo, najväčší zločincov posledných rokov v slovenskej politike, tak patrí pod ministerstvo vnútra, čiže už ani to posledné, že by ste sa dovolali, že je to nejaký odbor životného prostredia, alebo teda, že úrad životného prostredia, tak to bolo takéto skytkým, ale dobre, aspoň ste na to mohli spod tej linke životného prostredia, teraz vidíte na to po linke vnútra, že si viete predstaviť, akú šancu máte dovolať sa tam nejakej pozitívnej zmeny. No a čo je vymožená zvôdzovka najnovšej veľkej novely zákon na ochrane prírody a krajiny, ktorá platí od 1.1.2014, je to, že z predmetu ochrany vypadla krajina. Čiže je úplne zavádzajúci názov zákon ochrany prírody a krajiny, lebo krajina tam prakticky neexistuje, tam zmienka o chránených krajinných oblastiach, to je jediné kľúčové slovo krajina, ktoré sa v 200-stranovom zákone nájde. Ale z toho predmetu ochrany krajina vypadla, ja som teda navrhoval, no predseda kolega váš, predseda výboru pre životné prostredie, aby sa pozastavila účinnosť toho zákona a tak nech sa uvidí vypracuje rovnocenný zákon o krajine, keď už tento nepokrýva krajinu, alebo aby sa to vrátilo do pôvodného stavu. No, my sme neboli takí úspešní, myslím, že každé desiate hlasovanie bolo úspešné u nás, každé tisíce. Za hrôzo vlády smeru, nebo monopolu smeru, štátu smeru. Ešte v chronologickom poradí, si pamätáte ešte skôr narodenie a narodené, že na konci socializmu, na začiatku, to je doby po samete, ako Mojmír hovorí, bol najväčší v ochranárskom hnutí, nielen v Československu, ale vo svete, kauza sústavilných biogabčíkov Naď Maroš. Z tých čas pochádza teda aj tá idea Národného parku po Dunajsku v Čechách, sa obdobne bojovalo proti novým mlynom na nádrži, veľké na dne. A aj vtedy, aj dnes obdobná rozbraka na Národnej Labe. Nemusíme si hovoriť o tej histórii. Zásadné rozhodnutie bolo nakoniec ani nie tak ochranárske, alebo odborné, ale rozhodnutie maďarskej strany vstúpiť od stupňa nad Marošky, pardon, sa aj v zásade projektoval. Čiastočne musím povedať, že pozitívne ten horný stupeň Gabčíkovo, že rozhodne tie negatívne následky sú menšie, oveľa menšie ako pri tej sústave vodných diel. Dnes, alebo už v tom čase po revolúcii sa to stala otázka národnej prestíže, že zlí Maďari nám berú naše
vyvoláme na příkovo. Dnes vidíme, že je to obrovský balvan na krku, je to zanesená zdrž, nikto nevie, čo sa bude robiť. Není sú peniaze ani na rekonštrukciu tých turbín, je to ešte na nejakú revitalizáciu celého toho projektu. Ale to je na samostatnú prednášku, možno jedna veta, že to naďalej je najväčšia čierna stavba minimálne v Strednej Európe, ak nie v Európe, lebo nemá ešte stále stavebné povolenie, také detaily. Keď skončila Gabčíková tá betónová lobby, mala svoje rozsiahle technologické kapacity, tak sa vrhla aj na niektoré ďalšie slovenské toky a vznikli také kontroverzné prihrady, možno na Váhu, na niekde Turiec, také malé Gabčíková. Po revolúcii sa oživili aj také staršie zámery. Prvý raz v 84. sa objavil ten zámer Slovenskej mohol usporiadať zimné olympijské hry. Samozrejme, Tatra, inde, ten sa nám to podarilo nejako zaprzdiť. A také sa nám to podarilo aj nadalej, ale posledný raz len taká Poliakom, ktorí mali našťastie v krakovskom vojvodstve, mali referendum, kde to suverén odmietli, na tým pádom na to slovenská spolúčasť. To stala bezpredmetná. Natura 2000, významný mílnik, spomínal Mojmír, neviem sa k tomu príliš vracia brutálne pôsobne developerov z cestnou ruchu, tiež som už spomínal. To, čo som mohol nazvať environmentálnym paradoxom a súvisie s ochranou prírody krajiny, je to, že pod zámienkou zvyšovania podielu obnoviteľných zdrojov energie sa brutálne likvidujú posledné prírodné úseky riečných tokov na Slovensku. Ja tam zásadne dávam tzv. Malé vodné, nie malé vodné, lebo niekde je naozaj veľké priehrady, napríklad na Hrone, 5 metrov vysoká priečná hrádza, teda priečná hať, tak si povedané. A niekoľko kilometrov lesov potoku, dolutokom zlikvidovaných. A toto malo byť rád radom, to bola najväčšia chyba radičovej vlády, k tomu sa ešte dostaneme, že tento zámer schválila. Teraz taký ešte malá chronológia podľa tých jednotlivých vlád. To prvé obdobie porevolučné, tie prvé 3 roky boli relatívne pozitívne, vďaka tomu tej charizme a takému vplyvu formálnemu, neformálnemu, ktorý ochrana riešil spoločnosti mali, aj mnohí naši priatelia boli na kľúčových postoch, alebo aj členovia, ale Pepíka Varoška počnúť až po predsedov parlamentných výborov a mnohých poslancov, či už na národnej a federálnej úrovni, alebo potom mestských a skôr krajských. Takže to bolo, nám sa to vtedy zdalo, že sa to vyvíja hrozne zlým smerom. Dnes odstupom času na to spomíname na super idyllické časy, že to všetko sa nám vtedy podarilo. Takže všetko je tak trošku relatívne. Prijala sa nová legislatíva, legislatívna revolúcia, ktorá sa týkala aj tejto oblasti tie prvé 2 roky po páde komunizmu, vstúpili tie parlamenty, ktorí sa ministerstvo životného prostredia, čo bola vymožená Slovenska, osobitná štátna správa pre životné prostredie, veľmi progresívny krok, ale trval pár rokov, strana zelených sa ocitla v slovenskom parlamente. Môžeme štatisticky odhadnúť pozitívne, že sa približne dvojnásobil počet maloplošných a dokonca veľkoplošných krajinných územia. Slabinu to má v tom, že ide o kvantitatívny údaj a nie kvalitatívny, pretože kvalitatívne to nevyzerá ani zďaleka, tak idylický ten režim ochrany je biedný. Druhá, tretia Mečiarová vláda sa vyznačovala všeobecne antipatiou k tretiemu sektoru vrátane ochranárov a tak aj vyzerala tá oficiálna štátna propaganda. Ministr sa stal takým príslušným Mečiarovom vnútia pán Zlocha, ktorý ale postupom času sa tak emancipoval.